Železničnou stanicou prejdú denne tisícky ľudí. Ako vyzerala kedysi, si pamätá málo kto. V súčasnej budove ju pripomína len nenápadná pamätná tabuľa. Našťastie existujú archívy, pamätníci a zberatelia starých fotografií. Medzi Hornádom a ramenami Mlynského potoka sa ešte v polovici 19. storočia rozprestierali mestské lúky. Tvorili ich skôr mokrade a jarky, ktoré však boli postupne vysúšené a parkovo upravené. Tak Košice boli odpadávna, boli dôležitým dopravným uzlom. Preto to bolo logické, že aj napojenie na železničnú sieť musí časom nastať. Košičania v múdrej svojej prezieravosti darovali svoje pozemky mestu a mesto neskôr tieto pozemky, dnešný mestský park, darovalo železničnej spoločnosti a tak vzniklo v roku 1860 alebo 59 železničné mestečko. V 59. sa začalo na jeseň stavať a v 1860. roku už to mestečko bolo hotové. Niekedy v júli 1860 prišiel do Košic prvý vlak a o mesiac pozdejšie prišiel už prvý vlak, ktorý vozil cestujúci. Ako vyzerala úplne prvá železničná stanica, vieme len z niekoľkých dobových kresieb. Blok dvoch prevádzkových budov bol prepojený centrálnou dvoranou postavenou v romanticky historizujúcom slohu, ktorý bol v tom čase v Košiciach veľmi obľúbený. Dominantou stanice bolo drevené nástupištie. To však v roku 1908 vyhorelo a už nikdy nebolo opäť obnovené. V roku 1886 pribudla k stanici budova pošty a v roku 1891 bola upravená aj centrálna staničná budova. Starú halu nahradila nová dvorana navrhnutá v štýle francúzskej novorenesancie. Tak táto železničná stanica, na ktorú si môžu pamätať aj Košičania, to bola veľmi pekná stavba. Projektoval to budapešťanský staviteľ Jozef Hubert, teda architekt Jozef Hubert. A táto železničná stanica slúžila až do decembra 1973 a v jarných mesiacoch 1974 bola asanovaná, keď už vedľa bola postavená budova súčasnej železničnej stanice. Železnica ukončila aj premenu mestských lúk na verejný sad. Tvorba parku sa odvíjala od promenády ako spájacej cesty medzi mestom a železnicou. Vďaka železnému mostu cez Mlynský náhon sa priblížila až k centru mesta. Najväčší ruch sa sústredil práve na promenádu, pri ktorej vyrástol kiosk. Neskôr ho prerobili na reštauráciu a kaviareň. Železnica bola hlavným dejiskom viacerých zaujímavých udalostí či svedkom významných návštev. V roku 1906 naše mesto takisto v lete navštívil najväčší svetový známy pištolník Buffalo Bill alebo plukovník William Cody, ktorý tu mal v Košiciach dve vystúpenia svojho cirkusu, ktorý bol umiestnený súba v priestore dnešnej malej stanice. Zaujímavosťou, že on prišiel na troch vlakových súpravách. Na každej súprave na jednej boli pripravené zvieratá, na niektoré boli pripravené cenové stanové dielce a na ďalšej súprave boli pripravení ľudia, ktorí boli asi vyše 100 ľudí, boli tam aj indiáni, aj eskimáci, aj ťavy a celková dĺžka týchto vlakových súprav činila vyše 1000 metrov, čiže 1 kilometr. Ja som bol aj svedkom, keď Košice na stanici bol Alexander Dubček, keď na Pražskej jari získal asi sympatie miestnym obyvateľom, keď išli dedinské ženičky s nákupom, tak hovorili, ženičky, kam idete, ale o dva roky pozdejšie som bol asi svedkom, keď zo špeciálneho sovietského vagónu vystúpil súdiu Leonid Žilinč Brežnev, ktorý mal sovietskú baranicu a československé tepláky a takto zamával Košičanom. Budova stanice bola malebná a považovaná za architektonický skvost. Kapacitne však už nestačila potrebám železnice. Preto začali v roku 1967 stavať novú podľa návrhu Ota Žiaka. Rekonštrukcia súčasnej železničnej stanice začala v roku 2011. Okrem vnútrajška, kde boli dobudované obchodné priestory či reštaurácia, prešlo rekonštrukciou aj priečelie budovy. Košice sa tak dnes môžu píšiť modernou, čistou a priestrannou stanicou, akú má málo ktoré slovenské mesto.